čom je vaša pridaná hodnota? Podľa mňa tá pridaná hodnota je práve aj v tej práci s tým priestorom, že vlastne vieme im veľmi logicky a racionálne vlastne upratať ten priestor, aby im vzniklo čo najviac priestoru na život, hej? A zároveň si myslím, že vieme relatívne aj racionálne narábať s financiami. Kde má zmysel investovať trošku viac, hej, do nejakej kvality materiálu a podobne, a naopak, kde sa dá niekde ubrať. Že vo finále tým ľuďom, nechcem povedať, že šetríme peniaze, ale pomáhame im vhodne ich investovať do toho domu alebo bytu. Skús povedať, že či rodinný dom naceňujete ako jeden veľký balík, alebo idete po tých fázach štúdia, dúrka, realizák, autorský dozor, ako to máte vy? Väčšinou to robíme tak, že im naceníme iba štúdiu. Väčšinou vychádzame z metrov štvorcových. Počas tej štúdie vlastne nám vypadne to zadanie v úvodzovkách na to stavebku a realizák, lebo vlastne tam vieme zhruba, že čo ten klient do toho očakáva. Aká je nejaké rozmedzie jednotkovej ceny vás ako ateliéru na meter štvorcový rodinného domu? My sme tam niekde okolo nejakých 30 až 40 eur na meter štvorcový. No a koľko teda priemerne strávite na štúdii rodinného domu? Odhadom tak 100 hodín zhruba. A zase samozrejme veľmi to závisí, že či to je nejaký jednoduchší projekt alebo komplikovanejší projekt. Rozmedzie, koľko budem zarábať ako architekt, ktorý prišiel po škole do GRAU.